mohol byť Phantom, lebo nejak moc mi ho nešlo. Ty ma tu chceš prizabiť s nožom? Presne tak. Videl som doc. Dobre, zapíš si doc, je to Phantom. Zapíš si doc, je to Phantom. To je všetko, táto hra. Dúfam, že máš zapísané. Jo. Yeah. Easy. Easy. Good game. Neviem, čo sa stalo na začiatku, že sme mali zrazu 0-0 sanity. Ale je to možno preto, lebo som použil dvakrát zrkadlo. Možno. Alebo tam bol oný, ten veľký event. To bolo tiež možno. No a bolo ešte aj viac eventov. Hociaký event ti zožere 15% sanity, zrkadlo ti zoberie 20. A keď ho použiješ. Keby si vedel, jak som sa bavil, v tom onom, No jak som zomrel. S tým nožom si sa bavil. Jaj? Ale napríklad, vieš, som ti priniesol mydlo k počítaču. Dobre. Promiň, ja som si nevšiml, že ty si ready. To je úplne v pohode. Zobral si žurnál, tak ja berem žurnál. Žurnál? Jo, ten oný, teda nie žurnál, proste Biblia, no. Potom niekedy môže byť unlucky, že niektoré tie kde sa chceš skovať, tak sú plné. Ale neviem, či som ti to už hovoril, ale proste niekedy sú plné. Jo, hovoril si mi to. Zatiaľ nemám shine. Kde to je? Ani ja. Modli sa, nech to nie je tam, kde nechceme, aby to bolo. No, dole to nemusí byť najlepšie. Zoberiem si tiež teplomer, zoberiem foťák a čo ja viem. Toto. Kuchyň to dobre, nič. Ja som mal, že v kuchyni to klesá a nakoniec ne. Možno stať len prešiel, ono klesá tá teplota podľa toho, kde je ten duch, nie podľa toho, kde je jeho izba. Idem to pozrieť dole. Je to dole, je to dole. Modli sa, nech to nie je tam, kde nechceme, aby to bolo. No, dole to nemusí byť najlepšie. Aj som si myslel. Nevadí. Nevadí. Pokrie to viac. Dobre, instantný writing, chápem. Milujem. On instantne napísal. Dobre, to odfotím. Idem hľadať kosť. Jo, hľadaj kost, idem zatiaľ skúšať toto veci z tej miestnosti. Je? Prečítaš mi, že to zatiaľ môže byť, aké postavičky? Spirit, Poltergeist, Mare, Demon, Revenant, Shade, Milling, Moroi, Deogen a Tej. Okej. Idem otestovať Spirit Box, asi si nezobral typujem. Doc si bral? Áno, bral som. OK. Pekne z Violet. Dobré. Ghost Orb by si testoval? Ešte som neskúšal. Mám veci hore, tuto hneď pred vchodom, takže by si bol milý, tak by si mohol pomôcť. Mám v ruke kameru v pohode. OK, tak si zhasni. Nevidíš? Ne.
OK, dobre, skús ísť preč z tejto... Proste, choď preč. Ešte dobre, tu nie je nič. Choď preč. Počkaj, dám ti toto. No, dobre. Tak. Ja sa sem s ním povyprávať, či mi niečo povie. Dobre. Vraj tým to bol. Ja idem priniesť Dobre, ešte. poťak, rýchlo, poťak. Berem. Dobre, vy máš tie dve fotky medzi photos, na ktorých nie sú žiadne hviezdičky, prosím, vy máš. Daj tam. Dobre. Ja. Tak. Díky. Dobre, je to Spirit Box. Povedala. Dobre, nie je to démon, môžeme to označiť pohľad. Dobre, idem pozrieť, čo hľadáme. Ak budeme mať MFP, tak to môžeš... Máme tu vôbec EMF-ko? Kde? Nemáme tu EMF-ko, dobre. Prinesem. Daj. Alebo sa dá ho sem, jeho zapnuté. Koľko? Instant 5, chlapče. Chápem. Dobre. Takže môžeme ísť, I guess. Poď. Počkaj. Už to netreba byť, poďme. Letím. Poď. Event. Kamo, ja už vidím ešte domy tam. Neviem, niečo za tebou blikalo, tak... Nie, to ja som bol. Aha. Kámo, EMF reader, let's go. Dostal som prison. Na pohej, nice. Kámo, EMF-ko, konečne lepšie EMF-ko, má väčší range. Kámo, mohli by sme niekedy dať prison. Ježišmaria. Ja ešte musím upgradenúť za 3 litre. Máme EMF-ko. Quick loadout. Môžeme mať iba jedno. Ready! Do you know the way? Dobre, ja mám EMF-ko, môžeš to brať niečo iné. Toto sneží, musím zapnúť instantne. Sneží ti z nosa? Elektrika zapnutá, zapíname svetlá. Elektrika zapnutá? Nice. Ok, možno, že zamerame, ale nevadí. Kde si počul? Mám to. Počul si, že niekde hádzal veci? Mám to. OK. Orby. Ghost orb. Keď budú dole na zemi, sa potom radšej ani nechytaj, prosím. Lebo zomrem. Nechápem. Spirit box a toto, knihu. Writing mám. Dober to. Ok, zapínam svetla. Dotkol sa dverí, pozri dvere. Jo. Tu. Máš? Počkej, mám foťák? Nemám foťák, kde mám foťák? Do pytla. Pekne ho nasvedcuj. Zas vypol elektriku, hej? Asi. Kde je? Máš ho tu. No. Idem znova zapnúť, jo? Aj tu je potom. Počkaj, poď sem. Tam na tej skrinke. Tuto. Na tomto. Jo. No to už nebaví. Mali by sme nejakého oného. Dobre, idem Spirit Box. Dobre. Čo tu mám ešte také? Nemám tu nič také. Ok, idem priniesť doc a kameru. Zatiaľ mi neodpovedal. Je to na nule, kámo. Asi freezing, kámo. Zapíš si freezing. Hantu. Máme samých blbých duchov, kámo. Počkaj, dobre. Daj tam toto doc, áno. Ale my už ho máme.
Jak máme, však máme. Je však ultraviolet huntu, dobre. Tak si daj flaštičku a ja pozriem ešte bonusové peniaze. Sidequest ideme robiť, saky. Keď budeš tak chodiť po dome, tak keď budeš chodiť po dome, tak pozri kost na zemi, niekde by mohla byť úplne hodne. OK. Hodile. Počuj, idem si zobrať mikrofón, ten pána Bolika idem nahrávať zvuky. Okay. Je to sidequest. To je kot. No, teraz som to bol ja si lapom, moc veľa svetil. Aha, nevadí. Kámo, instant, oný print, poď sem. Oh. Môžeme ísť, Dobrý, aký je pekný. Reálne tu to stal takto. To tu stal. Takto, jak ja teraz stojím. Videl som červené svetla, poď sem. Fotka. Hej. Fotka? Čo? Jaj? Hej. Pozrieš zatiaľ sanitu, ak by si mohol? Jo. Osemdesiat. Tak. Idem skúsiť tie zvuky. Čože? Hľadám kostičku. Kostíka? Jednoho v gaťoch je. Hej, boner. Jedného bonera, presne tak. Anyway, už som nahral ten sound. Tá kost tam nikde nie je, proste neviem. Či som slepý, alebo tá kost je, že už nebubienok. Asi tak idem skúsiť ešte raz ten mikrofón. Mne to nedá späť, keď toto je v questoch. Akú mám sanitu? Teraz niečím jebol. Niečím pohol? Neviem, prečo v tom mikrofóne bolo počuť jeba. Započítalo to. Overview, yes. So hard and got some. But in the end... It doesn't even matter. Kus. Tá kost neexistuje, prísahám, tá kost neexistuje. Počkej, ktorú som už fotil, toto sú dala... Tak je toto. Toto je nový. Yes. Máme toto. Jo. A už reálne iba kost musíme nájsť, to je všetko, aby sme mali perfektnú hru. Kost. Ty piča. Poď, môžeme ísť von. Čau. Bol si pekný. Týpek si tu zobudol iPhone. To je bol. Mám iPhone. Nice. iPhone. Dobre, takže máme všetko zapísané, ja mám evidence, máme všetko, ghosts, Huntu. photos, 2, 3, 4,
7, no 40 nám už nehodí, ale to neviem. Dostajme za toto AN Paranormal Sound, Parabolic mikrofón, Average Sanity below 25%. Chceme byť hunt, chceš hunt? Chceme zahájiť aj hunt? Prezabil si veľa toto. Zober si toto, tieto dreva, aj so zápalkami. Vieš čo aj... A buď prevažne v tom. Ježiš Kristus. Nie, to práve že netreba, vlastne nechceme hunt, nechceme len na 25% sanita. Áno, zober to. Počkej, čo som chcel? Ja som si prečítať o huntu. Kde je? Máme nový mikrofón. Takže ten duch sa hýbe rýchlejšie v studených miestnostiach a pomalšie v chladných. Takže buď pri svetle, ale treba nechať zapnuté svetla. No, práve že vypni svetla, aby ti klesala sanita. There is something strange in the neighborhood. Who you gonna call? Ghostbusters. Dobre, nebuďme pri sebe, lebo to bude to sa potom mal. Zahýlujeme. To miestečko, kde budeš kempiť. Ale no... Do garáže nemyslím. Ne, zostaň garáže. Dobrý spôsob. Čože? Do garáže, dobre. Tam môžeš s ním chodiť aj okolo auta, lúpovať ho trocha. Aha. Ale hlavne tam aj zhasnuté. Aj baterku. So hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. Dostal si jeden, ten som počul. Ja ne. Prosím, toto mi nerobiť, som ohlu. Sorry. Ja sa počujem. Nice. Nice. Lol. Ámo, ja prísam, že keď pôjdem von, tak instantne začne hunt. Nechcem to. Tak ja idem von. Nechod sem. Dobre. Ale že... Vyjebal poistky. Prosím ťa. Nerob nič teraz s onou, s vysielačkou, proste neho. Za svojou slobodou. Mu sa normálne, že nechce hantiť. To čo je? Leňo. Môžem si zobrať MFčko? Dobre, ale to... A keď zomreš, ja sa môžem dostať von a splníme to aspoň. Poď. Aspoň vytnesneme. Ja to idem oné zobrať z onej kúpeľne. Tak tu není. Poď von. Ak sa ti dá, poď von ešte. My musíme mať strašne low sanity. No dobre, máme strašne low sanity. Okej. Neviem prečo neútočí. Je to veľmi čudné, že neútočí. Ten parabolický mikrofón asi kašľame. Asi sme ho vystrašili. Počkaj, tak nakoniec to nebol ten mikrofón, to bolo toto? Čo? Nie, parabolický mikrofón je toto. Čo toto? Aha. Na čo sa pozerám? Na toto, s tými sluchatkami. To je parabolický. Toto je iba mikrofón.
Taký herný, no. Asi možno. Dobre, máme 2 strop. Parabolický mikrofón, ideme na... Mám náladu robiť voloviny. Lež tam za... Ideme dovnútra. Krásny. No. Ja to tak trolinkám. Poď von, už je otvorené, poď, bež. Jo, vole. Jebal z teba dušu. Bežal rýchlo? Bežal. Mne sa zdá, že bežal rýchlo, keďže bol všade chlad. Komu bežal jak oný. No. Nevadí, ja som to nekolektol, lebo asi z vonkajšku to nejde, nevadí. Tak ideme sa Víš, ešte, čo poviem? Odchádzame. Okej. Máme zapísané? Dobre, handu. Ešte niečo chceš spraviť? Máš čas. Čo chceš ešte? Poku. Parabolický tam a zom. Proste, Okej. idem sa obetovať za to. Držím ti palce, chod si Ešte zapnúť si- aspoň breaker. Chci zapnúť elektriku. Alebo idem si urobiť Máš, toto. ale zapálky má? Moment. Jak? Musíš si dať sodičku. Na čo? Sanitáči? No však nech ma jebne. Na čo? On potom... A keď si dáš sanitu, tak on ťa nebude hantiť. Nech hantí. Bude prdel. Máš aspoň ono, toto vykurovadlo? Jo. Mám v ruke, prvú vec čo správ, tak bež a dole v basemente je vypínač. Si ho zapnúť. Teraz bude pomalšie. Dovidenia. Skončil a ty si zostal. Do piče. Nevadí. Nevadí, pekne si žil, jak borec. Stačilo to za to. Stalo to za to aspoň za pokus. Išiel rýchlo alebo pomaly? Išiel pomalšie teraz. Odobehol ma v tej tme veru. Ale presne. Aha. No, škoda. Ono keď mu dlhšie utekáš a stále ťa vidí, proste, že stále má na teba dohľad, tak on postupne začne zrýchlovať. Musíš sa mu akože skovať napríklad za roh, aby spomalil. Vlastne pôjde na ten roh a obzrie sa, keby, a potom pôjde zase po tebe, ak ťa zbada. Ak ťa nezbada, tak môže pokračovať random. Proste keby si iba typne, že kade si išiel. Počuje zvuky, keď vyprávam, že la, tak to počujem.
Dobre vedieť. Dobre. Pekne sa mi s tebou hralo, ja už asi pôjdem. Týmkrát neviem, asi. Ok, ja pôjdem. Polnoc. Už Prehral som. prehral som. Mua. No homo.